gel. Hej. Babi. Dobre. To nejak hitnem. Tu máme dva tieto korektory. Aha, tento už je prázdny asi. Jej, ďakujem, že sa na mne zabávaš, alebo na nich, neviem. Martin, no. Tento korektor tu máme, to je asi... Ahojte. Od L'Oreal niečo. Ale tu je strašne blbelné svetlo. Odtieň Warm. 260. Dačo. Prečo netancujem s nimi? Ďakujem za one. A iPhone 15, toto má tamka iPhone 15. A netancujem s nimi preto, lebo neviem, nerada takto tancujem aj všetko takéto. Takže ja sa tomu vyhýbam. Takže tak, no. Čaute ľudia. Ideme. Ježiš! Čo napíše Paťo, prečítaj mi to. Že Tamara, bež si pozrieť TikToky. Pôjde. Potom tu máme nejaký takýto tieň, hej, čierny. Trended up. 70 ľudí. Ľudia, píšte niečo, prosím. Píšte, alebo sa celkom ľudím, takže... Jež model. Píšte, prosím. Daj mobil. Počkaj. Kde máš mobil? Kto? Ty, Danka. A kde si ho dala? Čo? Ja som ti Ja je. Potancovať. Nejde fakt, na mňa toto nenahovoríte. Nechcem proste, nie. A nepočte, nechceš tancovať? Neviem, nerada takto tancujem a nie, proste nie. To nie je nič pre mňa. Ako hodnotíš Tamaru? Si nadošať. Tamka je, že 1000 z 10, takže tak no. Fakt, Ideme, priznám. ako to robí. Toto sa pýta. To je bratranec. Ja som najlepšia. Nie. Áno. Potrebujete k tomu... Ukážeš Áno. si tanec? Počkaj. Ja 0 od 10, ja 0. Vieš čo, chod do prdele, Paťo. Nechal som to niečo na obočie. Vyzerá to celkom zaujímavo. Čo? Toto. To mám nové. To som používaš? ešte neskúšala, vraj, že to je mega. Aha. To nové, to ani nie. No tak neviem ešte povedať recenziu. Je tu Lily. To ja videla som. Dám tam toto. Choď. Potrebuješ k tomu... No, Adam je už asi doma, hej. Ak by sme sa chceli k Adamkovi vyjadriť. A... Nie, ja by som nešla aj tak, si myslím, no. Presne tak. Tak. Musíš to nastaviť. To mňa k tomu nikto nedokope nejako. Áno, baví natáčajú TikToky. To vzadu. Ja posunúť vám pekný rúž. Jaj! Ja sa pomýlia. Nie, nevyčasovať! Veľmi pekný.